Prehľad kultúrnych pozvánok na najbližšie dni máme pripravený aj dnes. Svojou pestrosťou nezaostáva ani tento raz. V sobotu 25. júla popoludní od 14. sa môžete preniesť na Veľkú Moravu. V parku študentov pri obchodnej ulici prebehne obrad pôvodného náboženstva Slovanov, vystúpia dobové skupiny aj sokoliari. Uvidíte tu dobové remeslá aj ukážky nomádskej lukostreľby. Program vyvrcholí večerným koncertom. Teatro Colorato Bratislava vás pozýva na divadelné predstavenie hry Karola Vojtilu s názvom Lúče otcovstva. Poetické divadelné zamyslenie o otcovstve v jednom obraze si v divadelnej sále u Salesiánov môžete pozrieť v piatok 31. júla o 17.30. Predstavenie účinkuje Štefan Bučko, Jana Valocká a Monika Potokárová. Divadelné predstavenie je organizované pri príležitosti 25. výročia založenia KDH a 20. výročia návštevy Jána Pavla II. Na Slovensku. Na zrekonštruovanom amfiteátri na Lúči to bude žiť v piatok 31. júla. Od 18. sa začína Amfik Šírava Fest, na ktorom sa predstavia viaceré hudobné festivalové skupiny. Aj keď hlavnou hviezdou večera bude Desmod, michalovská skupina The Fusion bude isto rovnako divácky príťažlivá. Stanislav Orolín a František Demský vás pozývajú na výstavu svojich fotografií do galérie Zemplínskeho osvetového strediska. Výstava s názvom Za svetlom a tieňom je k zhliadnutiu do konca júla. V sobotu 8. augusta vás na svoj deň pozývajú aj Topoľančania. Celodenný program na ihrisku v Topoľanoch vyvrcholí vystúpením skupiny Drišľak a ohňovou show. A ešte jedna divadelná pozvánka na september. Na kanape sa stretnú štyria v Mestskom kultúrnom stredisku. V Zaručenie nevernej komédii z dielne Marka Camolettiho si zahrajú známi slovenskí herci. Vstupenky sú už v predpredaji.